Dobrý deň, milí poslucháči. Počúvate podcast Bližšie k prírode číslo 32. V úvode podcastu sa zamyslíme nad tým, že človek je súčasťou prírody. Tisíce rokov kultivuje a pretvára krajinu a hľadá udržateľné spôsoby, ako v nej a spolu s ňou existovať. V posledných rokoch hľadá aj odpoveď na otázku, zasahovať či nezasahovať do lesov. Budeme na ňu hľadať odpoveď. Jednou z činností, ktoré pomáhajú udržiavať zelené a zdravé lesy, je aj ich obnova. Možno aj preto sa do vysádzania stromov aktívne zapájajú nielen vlastníci a obhospodarovatelia lesov, ale aj neziskové organizácie, poľovnícke združenia, rôzne podnikateľské subjekty alebo jednotlivci. Povedia nám, prečo to robia. V rubrike Dobrá rada potom poradíme, ako udržať vodu v krajine a ako pomôcť živočíchom v období sucha. Túto kampaň s názvom Držme vodu aktívne realizuje Slovenská poľovnícka komora od roku 2022, no samotní poľovníci doplňajú vodu do revírov už desiatky rokov. V ďalšej reportáži sa vyberieme na Mijavské kopanice za srncami a na Poľanu na chovateľskú prehliadku trofejí a zhodov. Pevnou súčasťou poľovníckej kultúry je lovecká hudba a lovecké signály. A preto vám ponúkame reportáž o aktivitách klubu trubačov, a to počas júna, mesiaca poľovníctva a ochrany prírody. Počúvate podcast Bližšie k prírode. Človek je súčasťou prírody. Tisíce rokov kultivuje a pretvára krajinu a hľadá udržateľné spôsoby, ako v nej a spolu s ňou existovať. V posledných rokoch hľadá aj odpoveď na otázku, zasahovať alebo nezasahovať do lesov. Pohľad štátnej ochrany prírody nestojí principiálne názor na tom, či zasahovať alebo nezasahovať do lesov, ale skôr kde a ako zasahovať. Vítame takúto konferenciu z toho dôvodu, že je to priestor, kde môžu sa zbližňovať alebo vydiskutovať určité názory a pokúsiť sa nájsť riešenie, ako tie problémy, ktoré sú vo vzťahu lesného hospodárstva a ochrany biodiverzity, respektíve životného prostredia, aby sa čo najlepšie vyriešili. Na konferencii odzneli aj názory, že na Slovensku máme príliš veľa chránených území, čo v niektorých lokalitách môže život bežných občanov výrazne ovplyvniť. Tie zmeny sa nám zdajú trošku chaotické a nepremyslené dopredu. Ak niekde dáte územie z 9% a 46 do bezásahu priebehu jedného roku, my sa pýtame, čo za to pre týchto ľudí, ktorí tam žijú. Celé roky sa to územie nastavovalo na život z drevárstva a poľnohospodárstva. Teraz zrazu priebehu niekoľkých mesiacov, musím povedať, sa to má úplne zmeniť. Neviem, či sme tak bohatý štát, že si to budeme môcť dovoliť dlhodobo. A toto nás trápi. My nechceme žiť projektovo rok, dva, ale vedieť, aký systém tam bude v tomto území a na čo sa máme pripraviť a čo bude s určitosťou platiť aj o 5, 10, 15 rokov. No pre nás je to kruciálna otázka. Chceme užívať pôdu, nechceme užívať pôdu. Chceme obnoviteľné zdroje, nechceme obnoviteľné zdroje. Chceme sa len rekreovať a nepotrebujeme mať nič, čo nám v minulosti dalo vôbec základ. Veď pôda aj s lesmi dávala život mnohým našim predchádzajúcim generáciám. A dnes my sa k tejto stále príležitosti pre človeka v obnoviteľných zdrojoch staviame, že my sa tvárime, že my tam nejdeme nič robiť. Pre nás je to nepriateľné. Tak vysoká výmera národných parkov, rezervácií, biotopov Natura 2000, chránených vtáčich území, chránených nálezísk, chránených prírodných výtvorov, ako je tu, to nám závidí celá Európa, nebojím sa povedať celý svet. Ako si zabúdame pri tom, že do takéhoto stavu sme sa dostali najmä vďaka systematickej odbornej starostlivosti lesníkov. Vidíte vy nejaký výrazný rozdiel v lesoch, ktoré sú bez zásah a v lesoch, kde sa normálne hospodári? Je tam nejaký priepastný rozdiel medzi lesmi, v ktorých sa hospodári a nehospodári z hľadiska vodnej bilancie? A nielen z hľadiska vodnej bilancie, ale aj biomasy a rastu nového lesa. A vzhľadom na to, že dochádza k
časovej a priestorovej zmene distribúcie zrážok, v náväznosti na klimatickú zmenu, ktorá sa odvíja od stavu vody v krajine a od stavu bilancie vody v malých vodných cykloch, tak to pôjde všetko do pekla. To znamená, našou povinnosťou je začať starostlivo byť zodpovedný za to, čo sme pokazili. Mali by sme v pokore začať obnovovať, aby sme vlastne úplne nevyschli a neskolabovali aj sociálne, aj ekonomicky, aj environmentálne, aj klimaticky. Lesnícko-drevársky sektor akceptuje environmentálne ciele Európskej únie, no nechce byť odkázaný len na verejné zdroje. Práve naopak, má ambíciu byť základňou udržateľnej bioekonomiky založenej na dreve. My dokážeme zlepšovať stav prírodného prostredia, zabezpečiť plnú funkcionalitu prírodného prostredia, vododržnú schopnosť, pôdoochrannú schopnosť, všetky celospoločensky v súčasnosti požadované funkcie, všetky nároky na rekreačné funkcie, aj požiadavky ochrany prírody. Počúvate podcast Bližšie k prírode. Jednou z činností, ktoré pomáhajú udržiavať zelené a zdravé lesy, je aj ich obnova. Do vysádzania stromov sa aktívne zapájajú nielen vlastníci a obhospodarovatelia lesov, ale aj neziskové organizácie, rôzne podnikateľské subjekty alebo jednotlivci. Lesy Slovenskej republiky spolupracujú s viacerými spoločnosťami, či už právnickými alebo fyzickými osobami, ktoré majú záujem niečo v prospech prírodného prostredia aj urobiť v prospech obnovy našich lesov. Jednou z foriem, ako znížiť dopady klimatických zmien, je vysádzanie stromov. Nachádzame sa na organizačnej zložke Tatry, lesná správa Malužina v lokalite Tajch a ako každý rok v jarnom období využívame služby aj dobrovoľných organizácií. Nebránime sa týmto aktivitám, naopak podľa nás sú veľmi dôležité aj z hľadiska edukačného procesu. Tento rok si pre nás lesníci pripravili naozaj milé prekvapenie, pretože náprotivný svah oproti tomu, na ktorom sme sadili, bol ten, na ktorom sme boli pred 5 rokmi a naozaj bolo vidno, že tie 10-15 cm sadeničky, ktoré každoročne sadíme, sa ujali a rastú. A už sú tu niekoľko desiatok centimetrov vysoké stromčeky, ktoré už teraz my vidíme a naše deti a naši vnúci z nich uvidia rásť klasický les. A teraz veľká vďaka patrí vám, ktorí ste tu dnes. Veľká vďaka patrí všetkým kolegom, ktorí počas tých 10 rokov naozaj výsadbu už peknú urobili. Ako dieťa som to zažívala vlastne na prázdninách u starých rodičov, takže určite aj teraz to bude treba dobrý výklad vysvetliť, aby sme presne porozumeli tomu, že o čo ide a čo teda naozaj treba spraviť preto, aby to tu dobre dopadlo dneska. Sú schopní títo dobrovoľníci túto prácu vykonať tak, že je kvalitná, teda že tie sadeničky sú potom životaschopné a normálne rastú? Určite áno. Pri dodržaní všetkých technologických postupov, ktoré sú predostrené zo strany lesníkov, samozrejme tú prácu vedia urobiť kvalitne. Tak očakávam, že to pomôže slovenskej prírode, nakoľko môžeme vidieť, že vďaka klimatickým zmenám sú tu rôzne vetrové kalamity. Ja si myslím, že lesníci si svoju prácu plnia dostatočne. Myslím si, že tých lesov na Slovensku pribúda, ale samozrejme, čím viac môže toho byť a keď je niečo naviac, tak je to len ale lepšie. Keď sa dá pomôcť, tak prečo to nevyužiť takúto šancu? Zalesňujeme prioritne drevinou smrek, ktorá je na severnej strane Nízkych Tatier domácou a dominantnou drevinou. Na podporu jeho stability do prímesi dávame jedlu, buk, takisto smrekovec a borovicu. Za ostatných 10 rokov tu dobrovoľníci vysadili 1 milión 800 tisíc sadeníc. Obnovili plochy po kalamite na rozlohe takmer 750 hektárov. Okrem toho, každý rok miestni lesníci vysadia zhruba do tých 200 tisíc sadeníc, ale boli roky, kde sme sa pohybovali aj na úrovni 700 tisíc sadeníc.
Lesy aj v týchto lokalitách sú postihované rôznymi škodlivými činiteľmi. Je to najmä škodlivé pôsobenie vetra, kde častokrát dochádza k rozvratu veľkých plôch. A následne je nevyhnutné ich obnoviť v čo najkratšom čase, aby sa obnovili všetky ekologické funkcie týchto lesných porastov. Tieto akcie sú veľmi pozitívnym príkladom, na jednej strane prejavom spoločenskej zodpovednosti a pozitívnym príkladom pre celú spoločnosť, akým spôsobom máme mať záujem o lesné ekosystémy a o ich plnú funkcionalitu. Počúvate podcast Bližšie k prírode. Okrem vysádzania stromov patrí k racionálnym aktivitám, ktoré prispievajú k znižovaniu dopadov klimatických zmien aj zadržiavanie vody v krajine. Slovenská poľovnícka komora v minulom roku iniciovala projekt Držme vodu, pretože vplyvom globálneho oteplovania sa voda z krajiny stráca a voda znamená život, hlavne v juhozápadných častiach Slovenska, kde sú revíry s výskytom malej zvery. V tejto poľnohospodárskej krajine veľakrát táto voda chýba a naozaj tá zver a ostatné živočíchy sú veľakrát odkázané iba na ľudskú pomoc. V niektorých poľovníckych združeniach každý rok budujú nové dočasné napájadlá. Do takejto činnosti sa môžu zapojiť aj dobrovoľníci a deti. Dneska sme urobili kus roboty, vysádzali sme stromčeky a vytvárali sme vodný zdroj, teda napájadlá, aby to je veľmi nevyhnutné, aby zver malo vodu. Ročne to čistíme dvakrát, čiže na jar a potom niekedy v auguste. Čo všetko sem chodí, aká zver? Aj vtáci, aj holuby, aj všeličo. Máte tu aj prirodzenú vodu v revíri? Žiaľ Bohu, prirodzená voda už není. Bola kedy pred 50. rokmi to bola. Vravel si, že tu niekedy bolo veľmi veľa vody v prírode. Kedy si začal robiť umelé zdroje vody, takéto napájačky, kedy si začal nosiť vodu do prírody? V roku 2001. A vtedy som ja už videl, že čo by bolo dobré robiť a je z toho už výsledok. Podľa toho, čo ma ty učíš, odkedy chodím s tebou vonku, ak sa chcem tešiť drobnej zvery aj do budúcna, potrebujem vytvoriť im priestor na úkryt, takže vysádzať vetrolami, ale aj remisky. Potrebujem im doniesť vodu do tejto prírody, pretože voda je život. Potrebujem tlmiť škodnú a vzdelávať ľudí, aby pochopili, že ich pobytom v prírode môžu rušiť tú zver a musia sa tam správať možno ako v chráme, musia sa tam správať potichu, nerušiť ju, nerobiť hluk, nechávať tam odpadky a správať sa k nej dôstojne. Samozrejme, je to vidno, nakoľko vidíme, že tá drobná zver rok a rok je lepšie a lepšie. Evidentne vidno, že je viac a viac, hlavne bážantov, tu máme zajacov, aj takisto aj srnčiu zver. Ľudia, keď sem dojdú, vidia napájadla, jazierka vytvorené pre tú zver, hlavne pre tú drobnú zver. Drobnej zveri a budovaniu napájadiel sa venujú aj členovia občianskeho združenia Zeleň. Aké živočíchy chodia alebo využívajú tieto napájačky? Všetky živočíchy, od srnčej po rôzne hlodavce alebo zajace, malú zver a tak ďalej. Mám skúsenosť alebo zážitok, že videl som srnca vybehnúť z aleje, ktorý prebehol 400 metrov priamo k miestu, kde bola napájačka. Zostal tam nejaké minútku, dve a potom sa zase behom vrátil cez strnisko do aleje, do tieňa. Takisto mám skúsenosť, keď som sedel vedľa tej napájačky a pozoroval zver, tak prišiel ježko a začal piť z tej napájačky vodu, takže to bolo také milé, že človek vidí, že teda robí niečo pre tú zver a nielen pre polovnú, ale aj pre iné druhy nepolovnej zvery. Počúvate podcast Bližšie k prírode. Doba lovu srnčej zvery začína 16. mája. Poľovník musí rozpoznať chovného a výradového jedinca, a to najmä podľa parohov, držania tela, postavy i správania. Je pomerne ťažké odhadnúť vek. No náš sprievodca Martin Kolárik patrí medzi skúsených poľovníkov a Mijavské kopanice, kde sme nakrúcali, pozná ako svoju dlaň. Nachádzame sa na Mijavskej pahorkatine, čiže sme medzi Malými a Bielými Karpatmi. Srnce medzi sebou komunikujú vlastne už od začiatku roka alebo od obdobia
od marca, od apríla, kedy staršie srnce vytlkli svoje parožie. Už v tomto období sa rozpadli tlupy srnčej zvere, v ktorých srnčia zvere prežívala zimu. A srnci si začali vytvárať teritória. Za súmraku sme sa s Martinom vybrali na lov. Do ruksaku pribalil aj vábničky, ktoré sa mu už osvedčili. Srnčia ruja je jediné obdobie počas roka, kedy je možné srnčiu zver privábiť. Je možné vábiť od bukového listu na jednej strane a na druhej strane až po komplikované plastové vábničky, teda ktoré osobne veľmi neobľúbujem. Máme dobrý vietor, tak skúsime z toho srnca privábiť. Uvidíme, či bude reagovať na vábničku. Srnec, ktorého vidíme na vábničku, nereaguje, ale musíme sa len na pozor, alebo z ktorej strany sa môže približiť srnec, ktorý na vábničku reaguje. Krásne reaguje na vábničku. Srnca sme si priťahli, ale loviť ho nebudeme. Je to trojročný nádejný šestorák, vysokochopný. Našou úlohou je i znižovať stavy zvery. Ale i takýto večer, keď sa nič neuloví, v takomto prostredí a s takýmto západom slnka mi nastoluje vnútorný pokoj. A čím ďalej, tým viacej, s postupujúcim vekom, je vnútorný pokoj pre mňa možno dôležitejší ako samotný lov zvery. Spolu s Martinom sme až do zotmenia pozorovali krajinu a rozpoznávali jednotlivé srnce. Vidíme tu aj srn, ktorá neprejavuje známky ruje. Čiže zajtra zmeníme stanovisko a pôjdeme pozrieť ďalšieho srnca, o ktorom predpokladám, že by mohol byť pri srne. A zajtra pôjdeme pozrieť výradového staršieho srnca na hranici 3. vekovej triedy. Večer sme ešte debatovali pri ohni aj s ostatnými poľovníkmi. Nielen spomienky na zašlé časy, ale aj návrhy na racionálne manažmentové opatrenia, ktoré treba v revíroch vykonávať, aby sa optimalizoval počet zverí, a to vo vzťahu k úživnosti prostredia. No a skoro ráno, ešte za tmy, vyrážame na inú lokalitu. Srnec pozoroval okolie, snažil sa prečítať, o čo sa jedná, prečítať situáciu, ale potom zistil, že sa tu žiadna srna nenachádza, tak rezignovane odchádzal našťastie smerom k nám. Srnec značil ranu na zadnú komoru alebo na bránicu. Zavolali sme pre istotu psíka a dúfam, že sa nám srnca podarí dohľadať. Servus, Peter. Strieľal som na srnca. Vyzeralo to na zadnú komoru. Mám síce pečeňovú farbu, ale dobehni, prosím ťa. Tak je dobré. Polazo. Mážo? A tu je, tu leží. Polazo. Dobre, gratulujem ti. Obdobie srnčej ruje je veľmi zaujímavé, lebo srnčia zver je mimoriadne aktívna počas celého dňa. Srnčia ruja trvá od polovice júla, ale zase nie je to na území Slovenska pevne dané. Začiatok srnčej ruje nastupuje v južných častiach Slovenska a vlastne plynule prechádza do severnej oblasti Slovenska. Ale rámcovo srnčia ruja trvá od polovice júla do polovice augusta. Počúvate podcast Bližšie k prírode. Chránený poľovný areál Poľana v biosférickej rezervácii patrí medzi klenoty slovenského poľovníctva. Každý rok sa tu stretávajú odborníci i široká verejnosť na chovateľskej prehliadke. Preto majú aj tieto výstavy zhodou význam, pretože jednotlivé jelene sa snažíme pomenovať, zaradiť lesníci z jednotlivých lesných správ, ich hodnotia každý rok, či ten jelen postúpil, alebo nejako nepostúpil, alebo stagnuje, či má horší zdravotný stav, a potom sa dá s touto jeleňou zverou cieľavedomo hospodáriť. Poľana má 20 659 hektárov. Obhospodaruje odborný lesnícky a poľovnícky personál. Druhá, tretia a štvrtá veková trieda je určená na poplatkový lov, ale snažíme sa odoberať ozaj iba veľmi geneticky slabé a nevhodné jedince,
Ostatné jedince púšťame do vyššej vekovej triedy, nechávame dožiť a potom je to hodnotná trofej pre polovníckych hostí. Práve v tejto oblasti, chránená polovná oblasť Poľana, je toto vnímané naozaj tak, ako by to z môjho pohľadu vnímané malo byť. To znamená tie zvyky, tradície a vždycky táto výstava je neuveriteľne krásne nachystaná. Nielen profesionálne, zároveň tu stretám veľmi veľa priateľov, kamarátov. Je krásne vidieť naozaj tieto chovateľské výsledky, ktoré tu za roky priatelia dosiahli. Poľana je obrovský pojem, nejen mezi slovenskými myslivci, ale Poľana je pojmem i mezi českými myslivci. Nejenom ty ulovené trofeje, ale hlavně ty schozy dneska vlastně nám říkají to, co zde žije, jaké máme zde genetický potenciál pro další jelení populace a opravdu musím shodnotit, že ta úroveň je opravdu stále stejně vysoká. Dlhoročnou starostlivosťou tuto v priestore Poľany bolo možné dosiahnuť aj taký významný úspech, ako bol za poslednú polovnickú sezónu. Ulovený v priestore chránenej polovnej oblasti Poľana jeleň s trofejovou hodnotou presahujúcou 250 bodov a ktorý sa stal zároveň aj národným rekordom Slovenskej republiky. Biosférická rezervácia je zároveň chránenou polovnou oblasťou. Bola vlastne vyhlásená ešte skôr ako samotná biosférická rezervácia, takže si uvedomujeme tento fakt. No a to polovníctvo patrí nepamäti. My sme boli lovci, sme lovci a ja verím tomu, že aj budeme lovci. Ja mám k polovníctvu veľkú úctu, pretože je to vlastne istý manažment druhov, pôvodne aj chránených druhov a má význam aj pre zachovanie zdravých populácií. A tu vlastne vidíme naozaj prehliadku kapitálnych trofejí, nádhernej polovnej zvery, ktorá sa tu nachádza. A nachádza sa tu pravdepodobne aj preto, že tu má vhodné podmienky, ktoré vytvorili nielen príroda, ale ľudia. Bez práce polovníkov by sme mali, myslím si, že v ekosystémoch veľký neporiadok. Ja si myslím, že na ukážkovej úrovni je tu fungujúca komunikácia medzi polovníckou obcov, medzi lesmi ako obhospodarovateľmi alebo obhospodarovateľmi súkromných lesov, ako sú urbáre, takisto samospráva, takisto chránená krajinná oblasť Poľana má svoje zastúpenie a myslím si, že tá spolupráca je na absolútne dobrej úrovni. Podpoľanie je poľnohospodárskou krajinou, čiže Podpoľanie musí byť aj prístupné pre turizmus, pre obhospodarovateľov lesov, ale takisto aj pre tých, ktorí tu žijú. Hej, že musí to v nejakej symbióze fungovať. Chránená polovná oblasť Poľana je držiteľom ocenenia Edmonda Blanka. Túto cenu udeľuje Medzinárodná polovnícka organizácia CIC tým, ktorí hospodária trvale udržateľným spôsobom a vytvárajú najlepšie podmienky pre život a riadený chov zvery. Počúvate podcast Bližšie k prírode. Pevnou súčasťou poľovníckej kultúry je lovecká hudba a lovecké signály. Trubači nechýbali ani na prehliadke trofejí a zhodou na Poľane. Dnes sme vystupovali v zložení súboru Festivum Corny. Festivum Corny je vlastne reprezentačný súbor hráčov na lesné rohy. Klub Trubačov je zaujímavý spolok Slovenského polovníckeho zväzu. Hlavným cieľom klubu Trubačov je rozširovanie a zveľaďovanie polovníckej kultúry, šírenie zvykov, tradícií a vzdelávanie trubačov a organizovanie trubačských podujatí, ako sú napríklad súťaže. Trubačov čaká najväčšie podujatie v roku, dá sa povedať, a to je trubačská súťaž. Tento rok sa odohráva v Lešne, nedaleko Zlína, na Morave, ale polovnícki trubači sa budú zúčastňovať rôznych podujatí, ako sú napríklad Detské dni svätého Huberta alebo rôzne polovnícke dni v regiónoch. Okrem toho, že poľovníci venujú v tomto mesiaci zvýšenú pozornosť narodeným alebo práve sa rodiacim mláďatám, organizujú rôzne spoločenské podujatia, kinologické podujatia, výstavy, skúšky, strelecké podujatia a podobne. V júni sa rozozvučia tóny lesných rohov aj na celoslovenskej súťaži krúžkov mladých priateľov poľovníctva a prírody. Slovenský poľovnícky zväz túto súťaž organizuje od roku 1974. Týmto hudbou vyjadrujeme a ukazujeme, že poľovníctvo je široký rad kultúrnych tradícií. Aj poľovnícky trubači, to je taká kultúra. Od pravekého lovca sa vyvíjala vlastne do dnešnej podoby a dáva tomu lovu a tým poľovníckym podujatiam krásnu noblesu a kultúrnu tvár. Klub
Poľačov Slovenskej republiky sa zúčastnil na oslavách 100 rokov Poľského mysliveckého zväzu. Spoločne tam boli s nami aj českí trubači, trubači z Francúzska, z Poľska a my zo Slovenska. Spoločne sme hrali spoločné skladby a prezentovali sme každý národ svoje národné skladby. Kto sa môže stať členom klubu trubačov? Členom klubu trubačov sa môže stať hocikto, kto má viac ako 10 rokov, občan Slovenskej republiky, a je úplne jedno, ten vek je už není ohraničený. Každý doma záujem o polovnícku hudbu, doma záujem sa vzdelávať, združovať a byť spoločne v klube trubačov Slovenskej republiky. Jednou z vašich aktivít viem, že je aj snaha zapísať hru na lesnom rohu do zoznamu nehmotného kultúrneho dedičstva. Z akého dôvodu by tento druh kultúry mal byť na nehmotnom zozname? Aby sa polovnícki trubači dostali do každých regiónov Slovenska, aby polovnícky trubač bol automaticky volaný na polovnícke podujatie, aby malo polovníctvo tú krásnu tvár, aby nebolo vnímané laickou verejnosťou len ako to zabíjanie, aby si uvedomili si občania na Slovensku, že to polovníctvo vážne tu má nejakú dôležitú kultúrnu stopu. Počúvate podcast Bližšie k prírode. Reportáže, ktoré ste počúvali v dnešnom podcaste číslo 32, si môžete aj pozrieť v televízii Halali na www.halali.sk. Okrem iného tu nájdete aj diskusie na rôzne témy, ktoré sa týkajú prírody, racionálnej starostlivosti o lesy a zver. A každopádne tam uvidíte aj mená všetkých, ktorí v dnešnom podcaste účinkovali. Ďakujem vám za pozornosť, buďte s nami, pretože s nami budete bližšie k prírode.